Deti, ktoré majú radi čítanie kníh, zavítali do Centra voľného času Kamarát. Tam na ne čakala noc plná literatúry, rozprávok a zábavy. Spolu sa ponorili do sveta fantázie, objavovali a zažili večer, ktorý im utkvie v pamäti. Centrum voľného času v tomto kalendárnom roku podalo projekt a prostredníctvom nadácie Pontis a nadácie Telekom sa nám podarilo získať finančné prostriedky na podujatie, ktoré sa volá Detská noc literatúry. My sme už pár rokov dozadu robili Noc s Andersenom a teraz sme sa teda snažili trošku zmeniť koncept podujatia a urobiť to trošku vo väčšom meradle. Na úvod medzi deti zavítala svetoznáma spisovateľka, autorka najobľúbenejšieho detského príbehu. Prezradila im kúsok zo svojho života aj zaujímavosti zo zákulisia svojho rozprávkového sveta. Pozvanie prijala pani Rowlingová, takže ja ju medzi nami srdečne vítam. Nech sa páči, posaďte sa. Ďakujem krásne. Keď ste vyrastali, mali ste učiteľov, ktorí vás podporovali vo vašej literárnej tvorbe, vo vašej kreativite? Áno, mala som niektorých učiteľov, ktorí mi vždycky práce zobrali a nahlas prečítali pred celou triedou. A cítila som tedy veľký pocit eufórie a radosti z toho, že môžem ako keby svoje príbehy predať niekomu ďalej a že ma niekto aj naozaj počúva v tom, čo robím. A myslím, že Harry Potter je kniha, ktorá oslovuje naozaj všetky generácie. Je to kniha, ktorá je nielen u detí, ale aj u rodičov obľúbená. Centrum voľného času Kamarát sa premenilo na svet plný fantázie. Miestnosti boli rozprávkové kútiky, v ktorých ožili rozprávkové postavy. Celá naša budova sa teraz premenila na jednotlivé čitateľské stanovištia. Budú čítať deti, budú čítať dospelí a sme veľmi radi, že ostávajú na tom čítaní nielen deti, ktoré budú s nami nocovať, ale aj ich rodičia. Ja čítam knihu Pipi dlhú pančuchu. Sa mi páči tá postava, ako tá Pipi aj vyzerá a sa mi páči, že má aj opičku a že je silná, že vie zodvihnúť aj konia. Zatiaľ sme čítali 2 príbehy a veľmi sa mi páčili. No, prvé bolo o takom dievčatku, ktoré malo maminu, ktorá má rakovinu a druhé bolo o takom malom psíkovi Bela. Ja dneska čítam knižku a čítam knižku Belu, ako je aj tu na. Vlastne je to o šteniatku, ktoré nejako kúsok po Vianociach dajú do útulku. Ako deti reagovali na tento príbeh? Tak počúvali, nejako podľa mňa ani nerušili. Baví ma čítať. A myslím, že aj keď deti budú čítať, tak budú viacej nadšené. Čo najradšej čítaš? Zábavné knihy napríklad. Cieľom podujatia bolo rozvíjať u detí vzťah ku knihám, nájsť spoločenstvo tých, ktorí radi čítajú, zabavia sa a vzdelávajú. Podľa mňa je to určite dobré, že môžu nájsť aj knižky, ktoré nepoznajú a môžu ich začať čítať. A nemusia sa stále pozerať iba do telefónov a počítačovať. Podľa mňa je to určite skvelý zážitok aj pre mňa, aj pre tie deti, lebo ja ako malá, tak som bola dosť zvyknutá na to, že som mi buď mamina, alebo ja sama som si čítala. No a teraz mi príde, že už to nikto tak nerobí kvôli ako iPadom, mobilom a tak.